Sedieť pri televíznej obrazovke, sledovať majstrovstva v krasokorčuľovaní a držať palce Slovákovi. To patrilo kedysi k tradičnému koloritu. Akurát sa menilo meno nášho favorita. Najprv to bol Karol Divín, potom Ondrej Nepela a naposledy Jozef Sabovčík. No a potom dlho nič. Na veľkú medailu a nového Sabovčíka čakáme už 25 rokov, teda celé štvrťstoročie. Či je niekto na obzore, to nám už povie ďalší host Ivana Jandu. Vítam vás, dobrý deň. Tanka, budeš prekvapená, mimoriadny host, pani Agnesa Búžilová, vítajte. Dobrý deň. V 64. v Innsbrucku ste získali 9. miesto, svoje vlastné, a potom sme vás vždy videli, ako sedíte vedľa Sabovčíka a čakáte na známky od porodcov. Čo bolo horšie, čakať na svoje známky alebo na tie Sabovčíkové? No, rozhodne na tie Sabovčíkové, pretože keď pretekáte, tak síce pred pretekom máte trému, ale ak nastúpite na ľad a počujete hudbu a začnete korčuľovať, tak týmto zhasne. Ale keď stojíte za mantinelom a sledujete pretekára, tak tam vlastne vidíte každú chybu, ktorá by mohla nastať už v nájazde. Vidíte, že to asi nevinde, čiže tú jazdu prežívate celý čas. Známy je ten prípad štvoritého skoku, keď Sabovčík ho skočil ako prvý, a napriek tomu v historických tabulkách nie, ako trenérka nevnímate to ako niečo, čo mu ublížilo? No, dá sa povedať, že určite mu to ublížilo, pretože aj jemu samotnému, pretože všetci ako odborníci tvrdia, že to bol skutočne skočený prvý štvoritý skok. Niektorí ISU tvrdilo, že tam bola zasiahnutá druhá noha, že položená druhá noha, ale pri dokonalom sledovaní, ako sme zistili, že pravdou to nebolo. A všetci bývali krasokorčuliari, ktorí s ním vtedy ako korčulovali, tak mu dávajú toto prvenstvo. Dobre, dnes už ten štvrtý skok je tak či tak v histórii, ale v histórii sú aj slovenské víťazstvá alebo medaily na olympiádach, víťazstvá na majstrovstvách Európy. Ako to je možné, že 25 rokov Sabovčíka nemáme? No, ono na toto je veľmi ťažko hovoriť, pretože kedysi, ako krasokorčulovanie bolo veľmi populárne, to znamená, sa nám hlásilo strašne veľa detí ako na korčulovanie. Ono časom sa tieto pomery ako zmenili. Po zániku stredisk vrcholového športu si dovolím tvrdiť, že nie len krasokorčuľovanie, ale aj ostatné športy nemajú podmienky, ktoré by tieto športy ako potrebovali. A v tých iných športoch občas niekto zasvietí, ale hokej takisto, ale krasokorčuľovanie je totiž to veľmi náročný šport, hej, a jak finančne, hej, pretože ľadová plocha je veľmi drahá, a potom tam je treba ako skutočne mimoriadny talent na pretekárov ako Nepela a Sabovčík, tak čo sme tak vysledovali, tak vlastne jeden z tisíca dosahuje proste takéto výsledky ako oni. Čiže vy len potrebujete dostať 1000 detí a z tých 1000 už potom toho jedného nájdete? Potrebujeme veľa detí dostať na ľadovú plochu. Teraz ste rozbehli taký projekt, ktorý by vám mohol pomôcť. Aj tam je Sabovčík, aspoň jeho známe priezvisko alebo prezývka Jumping Joe. Jumping Joe, áno. On ju vlastne získal preto, lebo on zo svojich činností na ľade najradšej ako skákal. Hej? A tie aj ovládal. No, fakt je jedno, že teraz podporujem projekt, ktorý vlastne založili manželia Goldschmidovi za účasti Jozefa Sabovčíka, a založili občianske združenie Jumping Joe. Cieľom tohto združenia vlastne je ako opäť spopularizovať ako krasokorčuľovanie, a ďalším cieľom je naučiť širokú verejnosť ako korčuľovať, to znamená deti, mládež, dospelých. Takže nie je to len to, že hľadáte mladých, malých, šikovných chlapcov, ale aj rodičov? Aj rodičov, áno, pretože aj tí niektorí sa chcú naučiť korčuľovanie. Do tohto chceme zapojiť aj školy, to znamená zaviesť výuku korčuľovania na základných školách v rámci vyučovania ako podporu telesnej výchovy na školách. Je to na plavecké kurzy napríklad na školách máme? Danka? My sme mali korčuľovanie, ja som z Liptovského Mikuláša, tam je známy ten štadión, takže u nás to zapojili asi mimo Osnov a som presne bola to veľká zábava, ale chcem sa vás spýtať, my sme možno teraz mnohých rodičov alebo možno aj deti, ak nás pozerajú, inšpirovali. Ak by to chcelo dieťa robiť vrcholovo, kedy je vlastne ten najvyšší vek, kedy sa môže do tohto procesu zapojiť, začať sa učiť, aby sa dostalo naozaj možno až na majstrovstvá? No, najvhodnejší vek je okolo 5-6 rokov, pretože tam je strašne veľa činností, ktoré sa treba naučiť ako v mladosti.
perfektný. Lebo v našom športe, okrem toho, že musia mať skokenské schopnosti, je tam normálne rytmika, balet, fyzická pripravenosť, čiže strašne veľa činností. Napríklad rozvoj rýchlosti môžete robiť v mladom veku, rozumiete? A hlavne koordináciu musíte robiť v mladom veku a to je podstatné. Ešte ma zaujíma, to je vždy, keď chce niekto, človek v takomto niečo dosiahnuť, tak asi musí byť mimoriadne disciplinovaný, musí vydržať, obetovať tomu strašne veľa. Keď sa vrátim k Sabovčíku, ten vyzeral ako všetko, len nejako disciplinovaný korčuliar. No, sa mu hovorilo, že je to taký rock'n'roll na ľade. Áno, ale toto bolo všetko iba na oko. Jozef, on ináč bol veľmi poslušný a cieľavedomý chlapec. Hej. On to, čo si zaujal, to, tak to aj dosiahol. Takže tieto dlhé vlasy. Tieto dlhé vlasy a to on proste bol rebel, pretože mu vždy kázali, že musí byť ako ostrihaný. Nie, on túžil po tých dlhých vlasoch a nechával si ich napríklad len v letnom období, ak prišli prvé preteky, v tom momente tie vlasy boli dole. Hej. Čiže s ním sa nerobilo síce tak dobre ako s Nepelom, pretože Nepela bol skutočne jeden veľmi poslušný chlapec a on všetky príkazy ako plnil. Jozef bol nerád robil veci, ktoré nemal rád. Hej? Napríklad nerád behal, hej? Nerád robil choreografie, keď má rodičov ako oca choreografa, matku, privá balerínu. Všetci pamätáme ten slávny skok, to salto dozadu. Áno, no tak, ale to je ako v skokoch, hej? A toto salto vlastne vzniklo, lebo okrem nalade my musíme robiť aj iné činnosti, čiže mali aj gymnastiku, baletnú prípravu. To znamená, on keď sa dostal do gymnastickej haly, tak on v prvom rade chcel sa naučiť salto a to bol jeho cieľom, že on to raz nalade musí skočiť. Musíme skončiť, takže len oslovíme rodičov, ktorí majú malé šikovné deti, nemusia mať dlhé vlasy, chlapcov, ktorí skáču, aby hľadali Jumping Joe. Presne tak. Ďakujem, veľmi ma tešilo. Mňa tiež. Dovidenia. Pani Agnesa Blužilová. Ďakujem aj ja. No vidíte, keď sa chce, tak sa dá.